Jméno Otce i Syna i Svatého Ducha. Amen. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Lebo Tvoje je kráľovstvo a moc i sláva, Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. Tak srdečne vás všetkých pozdravujem. Ďakujem, že ste si našli čas na stretnutie. My sme minulý týždeň začali tu na ofarnosti vlastne po kratšej prestávke, asi také mesačnej, znovu tieto formačné stretnutia. Sme dokončili Briančaninova, začali sme iného svätého. A bolo také potešujúce, pretože som myslel, že po tých 5 rokoch stretávania nad relatívne jednou témou, hoci sme tam spomínali aj iných svätých, že som myslel, že to mnohí zdajú, ale práve naopak bola dvojnásobne väčšia účasť a mnohí, jaká 1/3 bola mimo našu farnosť ľudí, ktorých som vôbec ani nepoznal ešte. Takže bolo to také príjemné prekvapenie, že sa rozhodli pokračovať s niečím novým ďalej. Tak dúfam, že aj u nás proste, že táto nadšenie pre učenie svätých nevyprchá. Budeme pokračovať na strane 140. K tomu sleduje podľa knihy. A znovu hovoríme uvažujeme teda o viere a o skutkoch. Svätý Ignác Briančaninov hovorí: skutočne žitá viera, hoci ju človek vyznáva iba svojimi perami, prináša spásu. Priniesla spásu Lotrovi na kríži, prináša spásu skrze pokánie mnohým hriešníkom v posledných minútach ich života. Je také dôležité a nevyhnutné vyznať vieru srdca a duše ústami. Že svätí mučeníci v každej dobe kresťanstva, počínajúc apoštolmi, považovali za lepšie trpieť hrozné a dlhé mučenie, vyliať svoju krv ako vodu, než vyriecť zrieknutie sa Krista, hoci iba perami, bez akéhokoľvek súhlasu srdca. Spáse požaduje Boh od človeka jedine živú a pravú vieru. Taká viera je prísľubom spásy a večnej blaženosti. Preto musí byť pre kresťana vzácnejšia než život. Mučeníctvo je ovocie pravého poznania Boha daného skrze vieru. Mučeníctvo bolo skutkom viery tých, ktorí si vysoko vážia padnutú prirodzenosť človeka, rúhajú sa tomuto skutku. Vo svojej slepote nazývajú tento veľkodušný a svätý skutok ponúknutý Bohom človekom ako následok bláznovstva. Každá myšlienka Bohom daných dogiem je natoľko dôležitá, že svätí vyznávači, podobne ako mučeníci, vydali o nej svedectvo dlhým utrpením a potokmi vlastnej krvi. Je to slova, ktoré nám dáva o myšlienky, ktoré nám dáva svätý Ignác Briančaninov, sú nesmierne dôležité, pretože a myslím si, že sú oveľa dôležitejšie pre nás v tejto dobe, než boli pre jeho poslucháčov v dobe, ktorej on žil. Pretože je tak veľa, nazvem to, pokušení, ktoré prichádzajú v
tomto svete, že túto myšlienku na vyznávanie viery ako v srdci, tak aj ústami, je si dôležité pripomínať každý deň. Minule máme tu takého staršieho kňaza, má 91 rokov, žije teraz, on je mních, ale bohužiaľ, keďže nemali dorast, tak monastier bol zatvorený a on zostal slúžiť v jednej farnosti. Na fare žilo tým nízkym životom ako posledný z tých žijúcich mníchov. Ale keď pre svoju starobu už nemohol samo sa postať ako jedna rodina, taký vzdialený príbuzný vzali k sebe a tak chodí do našej farnosti. Je tu, prichádza na nedeľami na liturgiu, má 91 rokov, veľmi slabúčky, ale predsa len dala dosť také veľké svedectvo tým, ako sa usiluje prežiť tú liturgiu a slúžiť liturgiu, koncelebrovať skutočne s vypätím posledných síl. A pri tých rozhovoroch, ktoré máme potom po liturgii, alebo tak, ma veľmi zaujalo to, že ako často on hovoril, alebo tak pripomína, že je veľmi, veľmi dôležité niekoľkokrát do dňa sa doslova modliť vyznanie viery. A to som počul, ako adresuje takú radu, ako takým stareckým spôsobom už ľuďom, ktorí sa s ním rozprávajú alebo sú prítomní. A najprv sa mi to zdalo také čudné, poviem to takto, pretože je kopu iných rad, ktoré mohol by dať, a on dával toto pre mňa takú jednoduchú, ale keď som sa pripravoval na toto stretnutie a uvažil som o týchto slovách, tak som pochopil, že dáva niečo, alebo hovorí, alebo pripomína niečo, čo je veľmi dôležité. Pretože fakt, že sa považujeme, to fakt, že sme kresťanmi, fakt, že sa hlásime ku Kristovi a žijeme vlastne od malička, by sa povedal, takomto kresťanskom duchu a aj spoločnosti, aj na život je tým riadený, ono to niekedy môže viesť do takého pohodlného stavu, že si myslíme, že sme vo viere pevní, že tá naša viera je živá, aktívna. Ale niekedy takáto samozrejmosť pri pozeraní na náš vzťah ku Kristovi môže spôsobiť to, že si nedávame pozor na tie okamihy, ktoré vyžadujú od nás vyznanie viery. A ja by som to povedal, že tak, že v priebehu dňa, každého dňa, myslím si, keď sa pohybujeme v tomto svete a medzi ostatnými ľuďmi, je tých príležitostí na vyznanie živej viery veľmi veľa. A mnohokrát reagujeme na tieto príležitosti s takouto diplomáciou, ktorá je v nás, lebo nechcem sa niekedy dotknúť druhých tým, že vyjadríme svoj názor, tak potom radšej mlčíme. Alebo nechceme v úvodzovkách provokovať, a preto radšej niektoré úkony, ktoré máme urobiť, a ktoré ako kresťania by sme mali urobiť, urobíme kdesi len v skrytosti srdca, nie verejne. A povieme len takéto, že napríklad pomodliť sa pred jedlom, keď sme na verejnosti.
ako mnohokrát to robíme, len tak v skrytosti. Že jednoducho niečo zašepkáme tak, že by si to azda nikto z ostatných nevšimol, namiesto toho, aby sme skutočne urobili ten výrazný na seba kríž a stíšili sa v modlitbe. To je... A pritom takéto prejavy samozrejme môžu nás voviesť do... Môžu nám vyslúžiť si reakcie, ktoré nie sú príjemné, ale skôr si myslím, že alebo mojou skúsenosťou je, že mnohokrát je to skôr na veľké povzbudenie ľudí. Mali sme tu pred 2 rokmi bolo také stretnutie našich tínejdžerov a aj také staršie už vlastne, ktorí sú už okolo 20-21 roční. A rozprával sa nejakú podobnú tému. Aj jeden chlapec, alebo mladý muž povedal, že práve to verejné teda priznanie sa k viere práve cez to prežehnanie sa, pomodlenie sa napríklad pred jedlom, a v jeho prípade toho pred jedlom hovorí, že boli v reštaurácii a hovorí, že tak nejak mal taký pocit, bolo tam plno ľudí, že teraz keď to urobíš, že to je také niečo nemiestné. Ale potom si povedal, že tak keď veríš, tak veríš, nie? Tak čo? Takže som sa prežehnal, pomodlil som sa, znovu prežehnal, to som sa dojedla. A hovorí, že po chvíli odchádzal jeden taký starší pár od jedného stola a sa pri ňom pristavili a povedali, že sa mu poďakovali, že vďaka za vydanie pekného svedectva. Hovorí, že dnes si nás pozbudil. A on hovoril takto, že no, taká maličkosť a musel zviesť zápas na to, aby to urobil, to priznal, ale ho to veľmi pozbudilo, že takéto vyznanie viery viditeľným, alebo vydanie svedectva o viere viditeľným spôsobom, aké to ovocie prinieslo, tak hovorí, že pre ňa to bol zážitok na celý život, ktorý si bude pamätať. Zajistie, toto bol príjemný zážitok, ale rozhodne môžeme počítať aj s nepríjemnými zážitkami, ale to by nás nemalo odradiť, aby sme takéto skutky robili. Tam je jedna taká zaujímavá vec, čo on hovorí, že mučenictvo je skutkom viery. Tí, ktorí si vysoko vážia padnutú prirodzenosť človeka, rúhajú sa tomuto skutku. Považujú ho za bláznovstvo, keď človek vyznáva takto svoju vieru. Tí, ktorí milujú viac tento svet než Boha. Pre nich je toto bláznovstvo. A poďme, ak nie sú žiadne otázky, komentáre, tak poďme ďalej. Tak ako je viera dôležitá pre spásu, podobne ťažké sú hriechy proti viere. Každý z týchto hriechov je smrteľný. To znamená, že ústi do smrti duše a potom prichádza zatratenie, večné utrpenie v priepasti pekla. Nedostatok viery je smrteľným hriechom. Je to odmietnutie jediného prostriedku spáse, viery v Krista. Odmietnutie Krista je smrteľným hriechom. Kto odmieta Krista, stráca seba samého vyznaním svojich úst. Hereza je smrteľným hriechom, obsahuje v sebe rúhanie a infikuje toho, kto je ďaleko od pravej viery, v Krista rúhaním. Beznádej je smrteľným hriechom.
Je to odmietnutie živej viery v Krista. Všetky tieto, akoby tak by som povedal, také hlavné okruhy, ktoré nám tu svätý Ignác Briančino dáva, z ktorých vyrastajú hriechy proti viere, sú veľmi dôležité a mali by sme s nimi počítať, že sa môžu tie pokušenia k týmto hriechom môžu objaviť v našom srdci. Nedostatok viery je odmietnutie jediného prostriedku spásy viery v Krista, ako hovorí svätý Ignác Briančino. A tu je veľmi potrebné dávať pozor, ja teda nechcem teraz, iba poviem moju skúsenosť zo stretávania sa s ľuďmi tu na, je, čo je veľmi rozšírené, je to, že mnohí rodičia, ktorých deti odišli od Boha, od cirkvi, tak je vidieť, že sa utešujú, ako keby, veď on takýmito slovami, že on, predsa tie moje deti, oni neodmietajú Boha, oni veria, že niečo jestvuje, že niečo je tam, oni nie sú úplne ako keby, že ateisti, že nič nejestvuje. Oni v niečo veria. No, toto nie je znakom viery, v niečo veriť. Viera v Krista a prijatie Krista je to, čo zachraňuje a prináša spásu. Keď sa do toho prináša takáto určitá vágnosť, ktorá má zbudiť nejaké uspokojenie alebo nejaké upokojenie svedomia, to ešte neznamená, že tam nejde o skutočné odmietnutie Krista, že tam nejde o smrť duše. Rovnako tak, nepravdivé učenie alebo nesprávne učenie, ktoré prijímame z rôznych, môžeme prijať z rôznych zdrojov, je sa stáva hriechom proti viere, pretože viera je živá vtedy, ak je pravdivá, ak je v súlade s učením Evanjelia. No ako tak tá beznádej, ktorá sa mnohokrát tak vtrhá tam násilne do našich životov, zvlášť keď sa ocitáme v nejakej ťažkej situácii a bolestnej situácii, ktorú nevieme okamžite riešiť, alebo je to situácia, kedy sa usilujeme o dobro, ale a o dobro druhých, ale nejak nevidíme odozvu a preto sa nás zmocňuje tá beznádej. To je tiež znak toho, ako hovorí, že je to odmietnutie tej živej viery v Krista. Všetko, čo oslabuje, deformuje a odvádza nás od viery, vedie k strate večného života a to k smrti duše. To heslo, ktoré mal, ak poznáte životopis svätého Dominika Savia, napríklad toho malého chlapca z Talianska, jeho heslo bolo, že radšej zomrieť, než zhrešiť. To je niečo, čo alebo myslenie na toto heslo, udržiavanie si tohto hesla v pamäti je vynikajúcou pomockou na to, aby sme si udržali to napätie v sebe, ktoré usiluje o to, aby naša viera bola živá, aby bola skutočne spojená s nádejou, ktorú máme v Ježišovi Kristovi.
Svätý Ignác Briančino pokračuje. Podstatné a dôležité v živote viery je jej vyznávanie ústami. Počas svojho života viery veľký židovský zákonodarca Mojžiš iba utrúsil slovo poškvrnené pochybnosťou a bol mu odmietnutý vstup do zasľúbenej zeme. Učeník istého egyptského pustovníka vo svojej jednoduchosti počas rozhovoru so Židom utrúsil sotva falošné slovo o kresťanstve a krstná milosť ho opustila. História cirkvi nám hovorí, že v prvých storočiach kresťanstva v čase prenasledovania niektorí pohania vyznali Krista s ľahkovážnosťou, s úmyslom zosmiešniť kresťanov. Zrazu boli uchvátení Božou milosťou. Okamžite sa zmenili zo zatvrdnutých pohanov na zapálených kresťanov a svoje vyznanie, ktoré predtým vyriekli ako rúhanie, potvrdili vlastnou krvou. Dôležitosť vyznania viery podtrhujú tieto príklady, ktoré dáva nám svätý Ignác Briančaninov. Je skutočne ten príklad Mojžiša, ktorým bol odopretý vstup do zasľúbenej zeme, je veľmi silným. Tento muž, ktorý nasledoval Božie volanie a skutočne 10 ročia sa dal viesť Božím hlasom a neochvejne viedol vyvolený národ z Egypta. Zajistite tie roky tohto nasadenia a utrpenia skutočne ten moment tej ľahkovážnosti, pre ktorú bol potrestaný vlastne odmietnutý vstup do sľúbenej zeme, hovorí o dôležitosti toho správneho nastavenia duše aj celého nášho života k vyznávaniu viery. Nesmie to byť niečo, čo je akosi prirodzené. Musí v nás panovať určité napätie, ktoré nás tlačí k tomu, aby sme aktívne pristupovali k vyznávaniu, verejnému vyznávaniu svojej viery. A tiež je zaujímavé to, čo hovorí o tých, ktorí s ľahkovážnosťou vyznali Krista, aby zosmiešnili kresťanov. Je keď čítame životopisy svätých, a tak ako nám to prináša kalendár, teraz myslím ten východný kalendár, ktorý používajú katolíci, tak je tam mnoho svätých práve mučeníkov, ktorí boli mučeníci z čas prenasledovania. A je tam príklad za príkladom, že mnohí z týchto mučeníci sa stali mučeníkmi len preto, že náhle vidiac utrpenie iných kresťanov a ich vyznanie viery, náhle sa, ako hovorí svätý Ignác Briančaninov, boli uchvátení milosťou a vyznali, že tiež veria v Krista, aj keď kresťanmi vtedy neboli a boli umučení spolu s tými, ktorých umučenie ich priviedlo k tomuto vyznaniu. Je uchvacujúce a veľmi udivujúce vidieť alebo vnímať alebo čítať tieto príbehy, pretože je v nich vidieť, ako účinkuje Božia milosť, akú obrovskú silu táto milosť dáva človeku, ktorého sa dotkne. Možno, že naše vyznanie viery, to znamená,
keď my usilujeme sa vyznať svoju vieru skutkami, slovami, verejným spôsobom, môže tie problémy, ktoré si s tým azda spôsobíme, alebo aj niekedy aj výsmech alebo pohrdanie, ale mnohokrát toto je práve tým kanálom, cez ktorý prúdi Božia milosť k mnohým okolo nás. A preto by sme nemali nikdy váhať verejne sa k viere prihlásiť. Poďme teda ďalej. Utrpenie a zomieranie pre evanjeliové prikázania je tiež skutkom živej viery v Krista. Je to forma mučeníctva. Táto forma mučeníctva patrí väčšinou svätým mníchom. Inšpirovaní živou vierou svätí mnísi, podobne ako Abraham, opustili svoju domovinu a dom svojich rodičov. Podobne ako Mojžiš uprednostnili utrpenie pre Krista pred pozemskými pôžitkami. Podobne ako Eliáš zvolili si púšť a jaskyne za miesto pozemského prebývania. A hoci polonahy, predsa uvideli prisľúbenia neba očami viery. V púšti ďaleko od ľudí, ďaleko od pôžitkov a ruchu sveta, vstúpili do zápasu proti hriechu, vyhnali ho zo svojich skutkov, myšlienok a emócií a Svätý Duch zostúpil do ich čistých duší a naplnil ich milosťou naplnenými darmi. Živá viera v Krista a v Evanjelia im dala silu prejsť týmto zápasom proti hriechu a urobila ich nádobami pre Svätého Ducha. Svätý Ignác Bajančaninov teda poukazuje na tých svätých asketikov, tých svätých mníchov, ktorí sa zriekli všetkého kvôli Kristovi a dosiahli obrovskú a veľkú dokonalosť a svetosť. A doslova sa stali takýmito majakmi, ktorí ukazujú pre mnohých cestu do bezpečného prístavu. Tu niekedy tak môže byť problém pre nás, ktorí žijeme vo svete, že keď sa nám dávajú títo veľkí svätí za príklad, tak tento príklad tak trošku dávame bokom alebo zľahčujeme, pretože si uvedomujeme, že žijeme vo svete a že nemôžeme úplne nasledovať ich spôsob života. Ale takéto odsunutie ich príkladu na bok nie je správne. My máme hľadať, ako sa čo najviac približiť k ich spôsobu života. Včera sme tu mali sme po svete liturgii bolo stretnutie men's group, ako stretnutie mužov vo farnosti. A tento predával ako takú reflexiu na toto stretnutie. Jeden z mužov sa striedajú, na každé stretnutie niekto iný pripravuje nejakú reflexiu, o ktorej sa potom rozpráva. A tento si zvolil včera reflexiu o tom, ako je dôležité stíšenie v živote kresťana. A sme sa aj rozprávali o tom, že ako hľadať tie momenty, aké sú dôležité tie momenty stíšenia, kedy sa otvárame pre Boha. Keď sa hovorí o stíšení, nehovoríme o modlitbe, nehovoríme o nejakom rozjímaní, nehovoríme o nejaké aktivite, skôr hovoríme o neaktivite. Kedy človek tak spočinie len v Božej prítomnosti a nechá a je, iba ako keby jestuje tej spoločnosti bez toho, že by vyvíjal nejakú aktivitu svojej mysle.
Ja som tam hovoril, že lebo je to dosť ťažké takto to pochopiť, zvlášť v našej dobe, ktorá si vyžaduje alebo si cení aktivitu a niečo dosiahnuť, vidieť výsledok za sebou, kedy sa vníma niekedy takéto v úvodzovkách nič nerobenie ako mrhanie časom. A som spravil, že vlastne z detstva ja nemám veľmi veľa spomienok a neviem prečo si veľa vecí nepamätám, ale málo vecí pamätám, ale sú tam takéto nejaké silné momenty, ktoré spôsobili, že som na nich nezabudol alebo nezabudám. A jeden z tých momentov je, si pamätám, že to bola nedeľné popoludne, ktorý ste v mojom veku. A keď si spomenete na svoje detstvo, tak viete, že nedeľné popoludnia boli veľmi, veľmi, veľmi dlhé. Takže to bolo taká, tá nedeľa sa tak vliekla. Bola taká pomalá. A zvlášť na dedinách, keď bolo tak citeľné, bolo to cítiť, že nedeľa je nedeľou. Mne sa nepracovalo to, keď zvláštne ticho panovalo. Ja si pamätám moment, že to bolo to nedeľné popoludne a my sme mali tak na dvore, tam bola studňa, taký vybetovaný proste štvorec okolo studni, sa voda pumpovala a tam som sedel, bolo teplo a on som sedel a nič nerobilo. A odrazu som si všimol tých mravcov, ktorí liezli po tom betóne. Od mravcov úžasu nad tými drobnými stvoreniami som sa pozrel na trávu, na kvety. A kde som sa pozrel, tak tam bola nádhera a úžas. Človek prechádzal okolo tých vecí koľkokrát, ale to myslím, že bolo tak prvýkrát, keď som si uvedomil, že úžas nad tým stvorením, Božím stvorením, že aká krása sa v tom skrýva. Som hovoril, že toto niečo sa odohráva aj v nás, keď my sa vnárame do toho stíšenia, že tak ako keď sa stíšime fyzicky vonku a zrazu začneme vnímať tú krásu, ktorá nás privádza do úžasu, keď sa stíšime vnútorne, tak sa umožňujeme, aby sme začali vnímať úžas z Boha. Aby sme začali vnímať plnšie alebo nejakým novým spôsobom, takým hlbším spôsobom. A toto je to, čo títo mnísi robili. Oni preto utiekli zo sveta. Preto sa otrhli od svojich rodín. Preto sa násilne potínali dokonca aj zväzky s príbuznými, s rodičmi, s bratmi, sestrami. Len aby vstúpili do toho ticha, ktoré spôsobou je to, že boli schopní ponoriť sa hlboko tej Božej prítomnosti a nejak zastať vo vnútri, v srdci, v úžase pred veľkosťou Boha. A toto je niečo, čo môžeme napodobňovať. No v tomto svete môže, že nie naplno, nie celý deň, ale rozhodne môžeme si napríklad vytvoriť takýto čas, ktorý bude našim časom výhradne. Kedy môže ho nenaplníme, ani tou duchovnou aktivitou, ktorá je modlitba alebo rozjímem, alebo tak, kde jednoducho spočinieme v tichu pred Bohom a dovolíme našej duši, aby sa otvorila alebo sa stala citlivejšou na tú duchovnú dimenziu, na tú prítomnosť Boha. Bez toho, že by sme nejak aktívne o tom uvažovali. Alebo rozjímali. Bolo to zaujímavé, pretože vlastne po tých ďalších nejakých
vzdielaní od mužov mňa veľmi oslovil jeden, ktorý povedal, poukázal na to, že teraz je teraz také populárne v Amerike, že muži majú men's cave, ten alebo men's den, akože brloch, mužský brloch, teda oni to volajú tu v tom basemente, čiže akože pod úvodzúka pivničných pivnici, teda domov, tak tam si vytvoria taký priestor, kde, čo je ich priestor, teda oni to volajú, že tam, kde si muži akože odpočinúť a tak, alebo ja neviem, tak aj to riešenie, je to zariadené rôznym spôsobom, jedni tam majú televízor a tam majú proste nejaký ten alkohol tiež a tak a tam stravia, keď prídu ich kamarti, tak tam prídu, alebo tam majú knihy, to ich študovňa. Ja, tak je to také zaujímavé. Trucovňa, možno, hej, možno to aj takýmto spôsobom využiť. To včera nepadlo, ale to si zapamätám. A je to tak sa šíri, akože nie je to niečo, čo by chcelo byť ako odrezaním sa od rodiny, alebo tak niečo, takým niečím, ale sa skôr vníma sa to v takom pozitívnom zmysle. Je to ten priestor, kde má ten muž, ten svoj svet, do ktorého sa potrebuje sem tam utiahnuť. A je to veľmi populárne a niekedy, keď, neviem, často chodíme sa na návštevy, ale keď niekedy ideme na návštevy, tak párkrát sa mi stalo, že s takou hrdosťou mi tým páni domu ukazovali, že tak toto je my cave, aj moja jaskyňa, môj brloch. A no, pretože je to také populárne, tak tento je muž tam navrhol, že my by sme mali to premeniť, že to, čo sa takto šíri, čo je populárne, že mali by sme opäť, môžeme to volať, že to je naša pustovňa, že to je naša cela. Že to miesto, ktoré bude vyhradené čisto na to a budeme to vnímať, ako že tu na prichádzame, aby sme sa ponorili do toho stíšenia, aby sme sa ponorili v tej neaktivite našho bytia alebo otvorili sa pre Božiu prítomnosť. A mi sa to veľmi zapáčilo, pretože myslím, že to bola taký dobrý nápad, ktorý môže sa ľahko uskutočniť. Ja videl som, že mnoho mužov malo, ako bolo tak príjemne týmto oslovených. A to je len taká jedna vec, ktorou môžeme nasledovať týchto svätých mníchov. Ono, keď láska je vynaliezavá a dokáže nájsť spôsob, ak chce. Ak milujeme Boha a chceme sa dostať bližšie k nemu a nejak sa nechať Bohom preformovať, tak budeme aktívne vytvárať alebo vyhľadávať taký spôsob života, ktorý nám to bude dovoľovať. A to bol veľmi dobrý nápad a tak som sa tomu aj potešil, že takáto myšlenka alebo takýto nápad prišiel. Ja som si povedal, vlastne celé popoludne som potom o tom uvažoval, že ako by to bolo úžasné, keby sme skutočne mali v tých našich domovoch tie také vyhradené miesto, ktoré teda netrucovne, ale tie miesta, ktoré budú nejakým spôsobom tak venované tomuto úmyslu, že keď tam vôjdeme a vstúpime do toho priestoru, do tej časti bytu, že hneď nás to bude nabádať k tomu, aby buď nás to viedlo k stíšeniu, k modlitbe, k uvažovaniu,
Toto je veľmi dôležité. A pokiaľ my začneme si pomáčky takto pretvárať to svoje okolie, v ktorom žijeme, aby nám pomáhalo priblížiť sa k spôsobu života tých veľkých svätých asketíkov, tých veľkých svätých učiteľov duchovného života, tak potom niečo zakúsime z toho, čo aj oni zakúsili. A pravdou je to, že kto raz zakusí niečo z tej sladkosti, toho vzťahu s Bohom, hlbšieho vzťahu s Bohom, už nielenže stráca pomaličky záujem o tie veci sveta, ale už sa nechce vrátiť späť. Už ho to ťahá stále naspäť k tomuto, tomuto životu alebo k tomuto tejto skúsenosti, ktorú nadobudol. Máme skutočne každý jeden z nás by, každý jeden z kresťanov by mal mať v sebe takú túžbu doslova založiť ten svoj malý monastier alebo malú pustovňu. Premeniť ten svoj priestor, kde žijeme práve na to miesto, ktoré nás bude iba podporovať v duchovnom raste. Otec David Abernathy, taký veľký znalec práve týchto svätých otcov, on veľmi často hovorí o inštrukcii, ktorú dal svätý Filip Neri svojim učeníkom. On hovorí, že keď naplníte svoje povolanie vo svete, okamžite bežte a utekajte a skryte sa vo svojom nido. To nido znamená hniezdo, alebo predstavuje to izbu alebo celú, kde ten človek, ten kňaz býva. Hovorí, že ako náhle si skončil svoju prácu vo svete, bež do tohto hniezdo, tý celý. Bež tam, aby si mohol neviem, najsprávne slovenské slovo na to, ktoré použil, ako by si toho preložiť, kde by si mohol nejak tak spočinúť, kde pocítiš pokoj, kde vlastne všetko na teba dýchá a vlastne vedie ťa späť z toho roztržitosti, ktorú si zažil vo svete, alebo ktorú ťa svet ako také útočište, by som to by bolo veľmi dobré slovo. Že ako to je útočište, pokojný prístav, takto. Kde to rozbúrené more sveta nemá dosah. A toto je veľmi dôležité. A kto sa o to pokúsi, tak veľmi rýchlo pocíti blahodárnosť tohto počínania. My tu máme taký program, začal pred pár rokmi a 3 roky si dozadu. Volám to, že založenie stovky monastierov. A ide o to, že nie je to verejný program, nie je to nejak publikované, ale ide o to, že tí, ktorí sa, ako sú tieto stretnutia, máme formačné a tí, ktorí veľmi rýchlo kráčajú, alebo sa usilujú a vidím, že sa snažia celou silou, ja zvyčajne ponúknem takýto program, že to volám, že založ monastier. To znamená premeň svoj dom na monastier. Keď žije človek sám, premeň svoj dom na pustovňu. A
zvyčajne sa to prakticky to uskutočne tak, že ich pozvem k takému intenzívnejšiemu spôsobu duchovného života tým, že si spolu nejak sa vytvorí nejaký také úvodzovka pravidlo pre život. Niečo podobné ako tie zásady duchovného života, tá brožúrka, ale o niečo väčšie s tým, že tam sa aj dáva dôraz na to, ako usporiadať vlastne ten svoj dom, ako z neho spraviť to miesto stretnutia s Bohom. Skutočne to ako keby mnísku celú, obrazne povedané. A to pravidlo pre život sa potom tak tam sa aj nejak prispôsobuje podľa toho, že kde sa ten človek nachádza alebo tá rodina nachádza. A práve to, ten aspekt, ktorý som spomenul v tom prípade toho, tej rady svätého Filipa Neriho, že utíka do svojho hniezda, zo sveta, práve toto je takou najsilnejšou skúsenosťou tých ľudí, ktorí sa o to pokúšajú. Hovoria, že počase, že to nebol taký jednoduchý proces, ale že počase skutočne začali mať až túžbu, že nevedeli sa dočkať, keď konečne prídu domov. Lebo začali vnímať i vzhľadom na tie úsilie dodržať niektoré tie pravidlá, ktoré sú, začali vnímať to blahodárne pôsobenie nielen ticha, ale celého toho prostredia, ktoré si ako tak vytvorili doma. A stalo sa im to vzácnejšie, než rôzne nejaké aktivity, ktoré mali či už s priateľmi, alebo s inými predtým. Nemôžeme si myslieť to, že my dokážeme udržiavať si živú vieru bez toho, že by sme neprispôsobili aj svoj životný štýl tomuto. Len ťažko si udržíme živú vieru a aj ťažko budeme vydávať nejaké svedectvo o živej viere, o svojej živej viere, keď budeme žiť neustále non-stop v nejakom prostredí, ktoré je neprajné, že tejto živej viere alebo jej prejavom. A ak nemôžeme očakávať, že svet nám vyjde v ústretí, a že nám vytvorí takéto prostredie. To vonkoncom nie. A ak si ho nevytvoríme doma, ak si doslova nepremeníme v určitom zmysle tie naše domovy a miesto, kde žijeme na, tak nechcem už povedať, že na mníšske celé, alebo monasie, ale na tie hniezda, ktoré sú takým pokojným prístavom, bezpečným prístavom, tak to bude veľmi ťažké pre nás udržať sa v tom správnom napätí a pripravenosti vyznávať svoju vieru. Chcem to niečo tomu dodať? Povedať. Mám ešte 10 minút. Tak dokončíme. Viera je matkou trpezlivosti, matkou odvahy, silou modlitby, učiteľom pokory, darcom nádeje, rebríkom k trónu lásky. Viera v Krista, zjavená, vyznávaná, viditeľne a neviditeľne skrze dodržiavanie Kristových prikázaní, obsahuje nezlomný prísľub spásy a tým, ktorí opúšťajú svet, aby sa úplne oddali tejto evanjelovej námahe, dáva kresťanskú dokonalosť.
v tých, ktorí dostali kresťanskú dokonalosť a posilnili svoju vieru, pohľad na Božie prisľúbenia je taký zreteľný, ako by videli a cítili nebeské dobrá už v tomto živote. A niekedy to tak aj skutočne je, ako učí apoštol Pavol. Viera je základom toho, čo dúfame, dôkazom toho, čo nevidíme. Tí, ktorí boli obohatení živou vierou Krista, menia svoj vzťah k viditeľnému svetu a pozemskému životu. Zákon smrti, dočasnosť všetkých pozemských vecí je im zjavná. Pozemské priority ako niečo dočasné stávajú sa v ich čistom pohľade úplne bezvýznamné. Tí, ktorí boli obohatení živou vierou Krista, letia všetkými ťažkosťami a neľahkými okolnostiami, ako by mali krídla. Tí, ktorí sú nasýtení vierou u všemovceho Boha, nepovažujú žiadnu ťažkosť za namáhavú. Necítia bolesť v chorobách. Vidia Boha ako vládcu vesmíru a prijali ho za svojho vládcu skrze živú vieru. Svätý Ignác z Bianchino nám ponúka tento pohľad na život viery, aby nás potvrdil, povzbudil k vytrvalosti, zvlášť keď zápasíme s vášňami. Ale myslím si, že v týchto slovách, ktoré nám povedal, nám dal aj mnoho znakov, ktoré môžeme použiť na to, aby sme posúdili svoju vlastnú vieru. Je to skutočne určité kritérium, ktoré nám pomáha urobiť úsudok o stave našej viery. A dokonca tam veľmi dôležité sú práve tieto tendencie, keď vnímame vo svojom živote, tak nám to dáva potvrdenie, že kráčame správnym smerom. Ako tu hovorí, že kresťan, ktorý má živú vieru, vníma, že jeho vzťah k viditeľnému svetu a pozemskému životu sa pomalčky mení. Je to tak, ako rastieme v duchovnom živote, ako prichádza to očisťovanie srdca a mysle, tak ako toto, ako to rastie, tak pomaličky sa mení naše vnímanie sveta a pozeranie na sveta. A celkom určite máte túto skúsenosť, že keď sa pozriete späť, tak nájdete veľmi veľa aktivít alebo veci, ktoré ste mali radi alebo ste obľubovali, ale teraz ste už na ne zabudli alebo ich opustili. A dôvodom bolo nie to, že by stratili oni svoju príťažlivosť, ale to, že vy ste povyrastli vo viere a odrazu tá skúsenosť rastu vo viere spôsobuje, že sa stávame chladnejšími voči veciam tomu, alebo než chladnejšími, že veci tohto sveta strácajú pre nás tú dôležitosť, ktorú sme im dávali predtým. Teraz ja nehovorím o tom, že o zanedbávaní našich povinností, alebo ktoré máme, alebo povolaní, do ktorých nás povolal Pán Boh, ale o tej vnútornej slobode, ktorá rozväzuje tie putá so svetom. Sme vo svete, ale nepatríme svetu. A stále viac a viac rastieme v túžbe po tých veciach, ktoré majú prísť. Ak túto tendenciu u sebe vidíme, tak je to potvrdením tej prítomnosti, že je vier. A sú tam tie ďalšie veci, o ktorých rozprával. A to všetko
sú tými znakmi, ktoré nám môžu pomôcť urobiť ten úsudok o stave našej viery. Zase treba aj dávať pozor na to, že mnohokrát, keď sa dávajú aj takéto znaky, tak my sa pozrieme, tak ja som ešte nejakým, vidím nejaké puta s týmto svetom a tak človek to povie, tak ja nemám tú živú vieru. My si musíme uvedomiť, že na náš život sa musíme vždy pozerať ako na proces, že sme na ceste. Pokiaľ my rastieme smerom k tomuto ideálu, ktorý sa nám predstavuje, tak je to dobré. Je to z našej viery. Dokonalosti vedie cesta, ktorá má svoje stupne a má svoju postupnosť, ale ak sme na tejto ceste, tak môžeme sa uspokojiť. Keď nám aj svätí ponúkajú alebo hovoria o tých výškach čnostného života, o tých duchovných výšinách. A niekedy nás to môže až odradzovať, že povedať, tak my to nikdy nedosiahneme, túto úroveň svetosti. Ale vždy si musíme pamätať, že aj oni museli začať od toho istého bodu, v ktorom sme my. A museli prejsť dlhou cestou, kým dosiahli ten stupeň svetosti, ktorý teraz na nich obdivujeme, alebo na ktorý oni teraz poukazujú ako na cieľ, za ktorým by sme mali ísť. Nemali by sme preto nikdy nejak dovoliť znechuteniu, že ešte tam nie sme, alebo že ten cieľ je ešte príliš ďaleko. Skôr by sme sa mali pozrieť na to, či k tomuto cieľu kráčame alebo nie. Pokiaľ kráčame, tak sme na dobrej ceste. Pretože ten cieľ nie je v našich rukách. Tá dokonalosť kresťanská nie je v našich rukách. Toto je dar od Boha. Toto my si sami nemôžeme dať. To dar Božej milosti. Všetko jedine, čo my môžeme spraviť, je to, že otvoriť sa pred tento dar, tou ochotou kráčať po tejto ceste, ktorá k nemu vedie. A je už na Bohu, kedy, v ktorom čase a ako nám tento dar udelí. Dobre, už tak sme prišli ku koncu. Veľmi rýchlo to ide, tá hodinka. Tak vám pekne ďakujem, ešte teda pár minút zostáva, ak by niekto chcel niečo alebo reagovať, alebo povedať nejaký dojem týchto slov, čo sme počuli od svätého Ignáca Brjančaninu. Dobre, tak sa držte. Prijmite požehnanie. Požehnanie Pánovo, nech je na vás, jeho milosť, jeho lásku, teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. Svätý Ignác Brjančaninov, pros Boha za nás hriešných. Amen.